Hej. Skočím do opravy, k tomu Lukasovi zlatému, čo jak sa volá. Už sa otočil, krak si ho do... Čo tu bliká svetla mi je deň? Sranda. Takže celý čas si dupal na brzdu. Či čo? Nie, nechápeš. Volal mi, jak som volal kamarátovi, mi hovoril, dal si brzdu, hovorím, celý čas tu dupem na brzdu na počítači, čo ti jebe? Celý čas tu šlapem na brzdu. Sranda. Guláka električka tu ide, alebo modrý oný s čapicou tu guláka. So sirénou. Červená netrápi, červená, ružová, môže to jedno. Zdúpni na tú kraksňu starú zelenú šedivú, poď už do leti. Vypadni! Nevidíš, že idem. Spravím ťa ešte raz. Dúpni, lebo ťa najebem už. Poďte do leti. Nevidíš, že idem? Ja som král mafia. Vypadni. Čo za vás ja? Nevidíš, že idem? A do teba nabúrem, aj keď si mafián. Zelený do zeleného, jebe odzadu. Vypadni, čo tu za vás ja s tým oným? Ja mám oné Atlantic Export, nevidíš? Ja mám Titanic Atlantic. Choďte dolite všetci, to je hrevet piči. Morilo sa môže z jeho krásnou schovať, to je Jeep. Pripijeme si, Janko? Áno, jasné, ďalej. Hej? Nebojíš sa, že budeš opitý? Ja som už teraz opitý. Čo len budeš. Počkaj. Dobre, dáme si, no.